cítim to pravou rukou a uvidíš, jak šoferuje sa športové auto. A ľavou rukou ručná brzda, keby niečo. Čo pauze? Pohni trochu. Počkaj. Dajme tomu, že som práve nenabúral, hej? Ako úprimne, to auto je neovládateľné. Určite. Počuj, ono to nebrzí a potom to nebočí, kápeš to? Má asi si niečo zabudlo vytuniť, vieš? Napríklad brzdy. Áno, jasne. Počuj, 100% niečo zabudol. Čiže to neexistuje, že by takto bolo to auto. Čet, ideme k nemu do apartmánu. Je, ale je na predaj, asi si neplatil účet, takže... Hej, pohodička. For fix, dobrý deň. Vieš čo, dnu ešte nie som, čakám pred domom, lebo si nevychovaný a nevieš mi otvoriť dvere na čas. Ja, už. Konečne. Mám niečo vo vlasoch, čet. Buto sú lupiny, alebo už lisy na normálnej tej postave. Nie som si istý. Jedno z toho. Normálne vodopad v hoteli, či v apartmane. Ešte dole. On si nepozná vlastný dom, pohoda. JK like a boss, takže on má dvojposchodový vodopad, hej, v izbe. Dobre. Aj tak sa dá. Vázy normálne. Humus, nechutne to tu za one. A toto tu vyzerá gumna. Čiže, toto tu vyzerá úplne gumna. Káblová, ona, nič. Poznaj ťa za chvíľu. Fleku ideme? No. Dobre. Jaké za chvíľu ma pozveš? Ja, vlastne ty už tu si. Na to na hard. No na hard to bude ťažké úplne. On nejak to pôjde. Fleka job. No, on je v kuse v tom jednom oblečení. Tu si smrdí jak smraďo. Hej, ty si hacker, hej. Ujdeme mu. Ten krypl nám sadol do auta. Ten dôchodca sa k nám nejako priplížil a sadol nám do auta, dobre? Nice. Počuj. Nerob, nedá sa počiť. Hej, čo sa deje? Čo sa deje? Neviem. Nerob, fakt, nemusíme mať stále políciu na krku. To view the players on the... Dobre, tak ty si... Ďakujem. JK, very misia, very. To som nevedel. Oh, skutočná challenge je neumrieť na Friendly Fire. To nie je challenge. Challenge je nebyť debil a nezrušiť misiu skôr, ako sme čo len došli k prvému stanovisku, vieš? To je challenge. Hard misie sú nič? S ním to bude harder than hard, you know what I mean, man? Ako toto bude... Takže druhý pokus, hej? To by sme ako mohli skúsiť. Zrazo. Že zrazo. Ujdeme mu, neboj sa. Zrazo, fakt, zrazo. Nechodil pred tým o paličke? Haló. Však vodíš do toho auta? Ja. On, počuj, nevedia si zavrieť dvere oni. Nevychovaný si. Už ľavou rukou sa tak debilne šoferuje, že to je nenormálne. To kto vymyslel, že ľavou, že na V a SD a nemáš to na šípka? Ale rýchlejšie. Počuj, snažím sa, ale toto má 1,2 motor bez turba, bez hocičoho, prosto nič. Plus to má ťažkú konštrukciu, bezpečnú, aby sa deti nezranili pri náhodnej zrážke, vieš. Toto je také rodinné vozidlo, to nie je proste vytúnený športiak z rýchlo a zbesilo. Bohužiaľ, takže to nejako rýchlo nepôjde. Jaké pekné sakury rúžové tu sú. Toto by som zobral skôr ten športiak, bohužiaľ to je len dvojmiestné. Takže z toho nič. Prečo má v kuse nad hlavou, že je pauzet? To ako mám brať, že je tu s nami s rezervou? Plus minus. Čo sa reuceš? Čo hovorí? Jej, ty sa smieš na jeho jokoch, čo si už počul 10 krát, hej. No. Dobre. Dobre. To je very funny. Ale pohni. Drž hubu, to nejde rýchlejšie, chápeš to? OK. Či ja idem najrýchlejšie, ak to ide. Pedál na podlahe a proste dupem si. Je, mali by sme to vytuniť, mali by sme to jeho auto proste vylepšiť. Rozmýšľam, či vlastne táto misia, keď už máte vlastnú kurumu, sa nedá plniť aj tak. To auto normálne sa nerozbieha, ja neviem, vy ste pribrali alebo niečo od poslednej jazdy? Lebo to normálne len prešmykujú za kolesa a stojí na mieste. Koliesa. Koliesa.
on je retardovaný, chytá za slovíčka a on to tak znovu vysloví to slovo, že tak som to v živote nepovedal, chápeš? On tam pridá zbytočný prízvuk, ktorý nebol ani vyslovený, nebol ani povedaný. Kolieza. Počuj, schovaj sa celý do auta, prestaň tu rozbíjať cudzí majetok, dobre, cudzí auta. A budú aj do motorka. Ale hej, ja som skiller, nemusím tu takéto robiť. Dobre, fleka, poďme na to. No. Či kokos, aké brzdy. Hrávam s tým trolom aj CS-ko? Hej. Hej, je to tak proste, hrávam s ním aj CS-ko a potom to tak vyzerá, vieš? Že ešte nie som global elite, aj keď už by som dávno mal byť. Prosto. Je to tak. Je to tak, presne, dobre si to povedal. Počuj, Če, sú normálni tí vodiči, alebo nie? Ja som išiel v svojom pruhu. Aha. Oni sú normálne retardovaní. Dobre, brzdíme. Dáme ručku. Dobre, toto auto treba vytuniť 100%. To auto je neovládateľné s tými tenkými pneumatikami. Take the truck. Nice to meet you. Čauko, holka. Dobre, tetovanie. Kam ideme teraz? Nie som si istý, či toho typka práve tresli dvere a skoro mu rozbili nos, alebo nie. Ale tuším, že hej. Ty nevieš nastupovať do aut, hej? Vôbec. Ja viem, len proste zabudli tomu namontovať brzdy. Vieš, to sa ako ťažko šoféruje takéto hebedo dvojtonové, normálne. Bez brzd a bez motora. Hore kopcom som tu ledva vyšlapal. Takže takto. Normálne to... Ti hovorím, s týmto ísť na dovolenku, keby to je ešte naložené zavazadlami a podobnými vecami, tak to nevidíš absolútne nič. Ale poď. Počuť, drž hubu jať maximálko tohto auta, chápeš to? Normálne tachometer v červenom, varí sa mi motor, olej je prehriatý, o chvíľu to puchne celé. Zrásnek. Že zrásnek? Ja, nice. Zrásil som múr, Niko. Musí ti to stačiť. Zrazil som múr. Počuj, tak som to nepovedal. On počuje úplne iné prízvuky, ako sú dávané, chápeš to? Už si ho chytil? Zdravstvuj. Už dobrý deň sa poraj. Koho som mal chytiť? Koho? Počuj tu na tieto uličky, pokiaľ nejdeš na luxusných autách rýchlo, tak to je normálne katastrofa. Na tanku tu, počuj, on videl si, jak zabočil. On, aha, tu mám asi ísť. Dobre. Teraz tú kurumu. Takže do garáža. Dobre. Čako kúmu, že ak žiješ, pochval som. Stále čakám na random granát od kámoša. Už dúfam, že nepríde tak skoro. Aj. Vidíš tam, kto mal platinum? Vidíš tam, toto celé poťahal, proste túto misiu? Bola brutálne ťažká, ale hlavne vďaka mne sa to podarilo zvládnuť. Nový level? Či? Nie? Biela obrazovka aj. Takže nie som nový level. Milimeter mi chýba. Bol som tu, dobrý deň. Mal by som purchase all ammo, možno mi to... Poďme. Dobre, zase som nič nekúpil. Čiže... Takáto koženka, jak depčo. Street. Ponožka. Sáčok. Maska. Obves. Oranžová kukla, hej. Dáme toto, jak správne gangstri. Dáme to rúžové. Tomu ver. Custom vehicle. Vehicle. Tomu ver. Daj sa ready. Nice. Však som ready. Aspoň, že zajtra je voľno. Však to je topka. Prajem vám to, no. Tu mám auto, počkaj. Tu mám auto, ty počkaj. To čo ty máš? To je tvoja kuruma? Že moja by tu mala byť. On fakt sadol dozadu, hej? No. Tvoje sa mi zabí rýchlejšia. Vlastne, hej, ty máš viac upgradeov, ako ja. Nie. Vypadí. Dobre. Poď sa. Chat.
Že daj mi checkpoint, ty kokos. Odpavil mi pravé auto znova. Viete, koľko prerobí na poistení? Myland. Ty kokos, tak toto... trošku neovládateľné auto, ale nevadí. Aspoň je rýchlejšie ako to predtým. No, poďme na to. Jak sa vládá auto v skoku? Dobre, nejak som to zistil. Nice. Ticho, to bolo calculated. No ideme chat. Plná rýchlosť a proste nemajú šancu. Dobre, nechaj na to. Ja viem, ako mám robiť. Pistu. Pistu. Jaký vieš, jak to máš urobiť, čak? Počkaj, počkaj. Mňa zrazilo, ja. Jak ťa zrazilo? Pistu. A čo chceš urobiť? Snažím sa. Ale máš detskú poistku na dverách. Ja. Tak ty si to urobil jak pán, počuj, tvoje šoférske zručnosti sú ako fakt na bode mrazu. Normálne. Možno aj pod bodom mrazu. Gratulujem. Práve ste prežili 2 sekundy bez havárie. Daj si masku. A hlavne by si mohol vyjsť na vyššie poschodie. On je creepy, ty hovorí. Dobrá. Dobré. 1. 1. 2. 3. 4. 5. Dobrý ty. 6. 7. Čo si 8 sekúnd bez havárie? Dobre. Už sme s ním by som sa bal aj bicyklovať, s ním aj na kolobežke by som sa bal normálne. Čo robí? Pochybujem, že sa táto misia má... Pochybujem, že sa táto misia má takto prechádzať, boys. Pochybujem, fakt. Pekná. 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 Jasne, že žijem, strieľa mi. Počkaj, prebijam. Stoj, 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 stoj. Nevidím ich. Mám hlavu. Mám ho. Mám ho. Kde? Počkaj, stoj! Mám ho. Nemám ho. Mám ho. Stoj. Môžeš stáť na mieste, lebo ho neviem trafiť. Je creepel toto fakt. Nemyslím si, že to takto malo byť. Máme to. Máme? Počuť. Nezabili nás tí ľudia, ale normálne ty nás prizabiješ, fakt. Málo života mám, proste. Bodaj by nie. Ideme na to. Teraz mu ukážem, ako sa to šoferuje, hej. Dobre, niekoho som asi prešiel. That global aim? Počuj. Ti dám taký global aim. Čiže veľmi rád by som to prešiel, ale akože... Dobre. Tak asi trošku širšie naraziky mám, ako som čakal. Držte hubi! Ideme. Ideme na to, ideme preč. Že srandujem, všetko ti to mieril tým autom. Počuj. Akože jazdia tu všetci jak blázni, o tom žiadna. A našťastie Denigen je profi šofér, takže... Rozmýšľam ako to, že on strieľal z toho auta a náboje vonku idú, ale ich náboje nejdu von. Či idú. If you know what I mean. Best driver. Počuj. Best driver, všimaj tu. Videl si to? Pohodička. Nič ma nezastavilo. Ani títo kripli, kapieš, čo tu normálne jazdia jak mantáci. Hore, dole, hore, dole. Doprava, doľava, doprava, doľava. Nič, nezastaví ma. Proste si idem. A už sme tam. Bez nejakých komplikácií. It's fine. It's very fine. Very, very good. Je... Dobre. Trošku som prešvíl odbočku, dobre? Ale ináč pohoda.
keďže sme tu. Máme to. Rez by uhnal na prvom semafore. Však. Rez nemá toľko čo ferované v GTAčkách a v Gran Turismách a v Need for Speedoch jak ja. Možno má odstrelané v CS-ku viac ako ja, ale zvyšok, čerčet. Driver som určite best of the best. Havek to je Platinum? Počkaj, zase ja. Prosím, ja ho boostím, chápeš to? Ja ho boostím každú jednu misiu. Jak to, že mi to nedá 56, povedz mi. Normálne to, aha, takže 55. Aha, to som išiel, aha. Dobre, dobre, tak 55, ale aspoň nový level. Klap, klap. Klap, klap. Vyhrána druhá a ideme vlastne ešte to finále urobiť. Vlastne vykradnúť banku. Ready. Však hej, pracuje sa na tom tí zombík s veľkými očami. Ure. Tam nejakého normálne zdegenerovaného, dojazveného. Počujem sa auto, hento. Ti to odpálim. Neopovaž sa mi odpaliť ďalšie auto. Vypadne od neho. Počkaj, nie. Počkaj, tak ďalší pokus. Dobre, ja si beriem jeho Bugatti a mám ho v paži. Dobre. Od druhé auto mi odpalil. Čet, toto Bugatti je taká šupa, že to neskutočne. Tak dobre, berem to pravú ruku a idem na to. Ticho, to nie ja som nabral. Neskipuj trip, ja som to mal rýchlo. Come on. Hlavne nenápadne, to nie ja som to nabral, to on do mňa. A hlavne sme boli tak v uličkách, v horách, proste, bolo to nenápadne, v celku, hej. Dúfam, že teraz kurmo bude musieť jazdiť a hlavne, že Bugatti som si neužil. Dobre. To je tak fešné auto, čet. Krása. Proste Bugatti Chiron. Škoda, že tu nepridal niečo ako Aventador. Fakt, Aventador by som veľmi chcel v tejto hre. Veľmi, veľmi, veľmi. Sú tu iné lampa a tak ďalej, ale... Ale Aventador akurát nie. Haló, no cúla. Tu už by nám nemali dať skipnúť trip, nie? Ale kama. Už by si nemusel ako do všetkého strieľať. Dobre. Máme tak, nula team live-ov, takže ako... Čo ježiš? Čo sa modlíš? Normálne on sa pred misiami modlí. To je halus. Chcel som, že či nespadne ten motorka z motorky, ale očividne sa držal pevne. No poď, hackni sa tam. Takže on takto, hej. Dobre, poďme. Takže get on the mask. Strieľaj tam, počkej. Udržujú tam chaos. A snič kamery. Snič kamery. Je ešte nejaká kamera? Neviem. Alebo nie. Je ešte nejaká kamera, alebo nie? Pokoj, ľudia. Nebojte sa. Ja vás len vykrádam, kokos. Nestresujte až tak veľmi. Nechceš byť odkúpiť, tak hlavne prsta ciapať, prosím ťa. Nemám rád ľudí, čo vrieskajú. A čím menej budeš vrieskať, tým menšie šance, že ťa zastrelím priamo. Dobre? Pokoj. Hraj sa s kamerou zatiaľ na zemi. Môre. Lieka. Ľudia, vidím, že sa začínate menej a menej báť. Mal by som asi zostriť. Chill out? Počuť, ty si tu jediný chill out. Ja neviem chillovať. Vy sa vyčinujte, však si oddychnite. Keby ste ležali na zemi a boli ticho, ako klasický rukojemy, tak by ste boli viac v bezpečí, ako takto, keď tu zjapete. Chápeš? Vôbec nespolupracujem. Mám ísť do auta? Nie, počkaj ešte. Dobre, vidím, že ty to... Áno, máme policiu na prvom. Tak poďme. Rýchlo sani do auta. A ideme na nich. Neviem, kto takto zastal krivo. Máme sťažený výstup.
Real life simulátor? Však to je tomu ver. Jednak jednej. Počkaj, musíme si oddialiť teraz. Lebo sme nejak blízko namontovaní. Dobre. Takže budú do nás strieľať motorkári, či čo to je? Alebo to nás strieľa? Počuj, boli veľmi blízko pri sebe, dobre? Mám široké spätné zrkadla. Veľmi široké spätné zrkadla. Takže len kvôli tomu sme sa tam neprepali. Čete, videli ste to? Takáto fintička. Pomedzi auta. Oh, toto bude väčší problém. Oh. To bolo kruté. To bolo veľmi kruté, úprimne. Už máme 4 hviezdy. No, však ideme. Jedu. Čet. Za mne. Na prvý pokus. To nie je moja chyba, on, jemu nefungoval magnet a bodačo. Ty robíš kaskadera pre Vin Diesela, nie? Tomu ver. Rýchlo a zbesilo si ma objednávajú za každým, keď potrebujú nejaké akcie. Ono. Za každým. Počuj, akože bal by som sa, poriehal by som sa normálne, keď má takto vláči na tej helikoptere. Ale nevadí. Ešte aby sme dostali tretiu platinu za to, že sme boli neskutočne úspešní a užitoční pri tejto misii a bude pokoj. Show to me. Takže on to len tak vloží za dvere, hej? Dobre. Počuť, prečo mám také otrasné vlasy normálne? Kockované. Klingy? Pass it. Let's go. Ježiš. Takže tretíkrát platinum, hej? Danny Gant ťa takto boosti, hej? Čete? Čuj, actual take? 95 tisíc. Díky moc. Elite Challenge Void. Do not... takže sme nemali skipovať a ty si to porušil, hej? To je pekne. Pekne, kvôli tebe sme prišli do 150 tisíc. Nice. Pekne. You as a oppressor. Presne tak. Chat, to bola naša fleka misia s Diamondom GTA 5 na streame. Kokos, snad sa vám to páčilo.